Cosa Nostra? Dnes máte tú špeciálnu akciu len pre páry? Tak ja vás poprosím, jednu malú s mozzarellou light pre mňa. A Zlatko, ty čo si dáš? Ako vždy? OK. Áno, takže XXL furmansku s dvoj... Čo je? Čo sa tak na mňa pozeráš? Veď sme sa o tom rozprávali. No áno, ale ja som si myslel, že si mi to povedala len tak, ako nezáväzne. A ty máš pocit, že ja o takýchto témach ako žartujem? Obzvlášť potom, ako dlho som čakala na Teresku. Ja nezastavíš žiaden OK, chcel si odpoveď. Že tu je Rich Mouse.